Vítaj na kanáli Neuveríš, poďme na to. Vieš, čo sa stane, keď niekto začne užívať najnebezpečnejšiu drogu sveta? Je to droga, ktorá ničí telo rýchlejšie než čokoľvek iné. Volá sa krokodíl a ako vám už názov napovie, nejedná sa o ľahkú drogu. Dá sa povedať, že je to krokodíl medzi drogami. Krokodíl je droga obsahujúca desmorfín, ktorá spôsobuje vážne poškodenie tkanív. Tí, ktorí ju užívajú, čelia hnijúcej koži, abscesom, čo sú hnisavé zápaly a gangrene, teda odumieraniu kožného tkaniva. Niektorí dokonca prichádzajú o končatiny alebo musia podstúpiť rozsiahle amputácie. Všetky tieto účinky prichádzajú z toxických látok, ktoré krokodíl obsahuje. Môže to viesť k zlyhaniu pečene, obličiek, kardiovaskulárnym problémom a ďalším smrteľným ochoreniam. Ľudia, ktorí užívajú túto drogu, sa často dožijú len 2 až 3 roky od začiatku užívania. Smrť prichádza kvôli priamym účinkom drogy na telo, ako sú vážne infekcie, zlyhanie orgánov a predávkovanie. Predávkovanie je veľmi bežné kvôli tomu, ako silná a nepredvídateľná je táto droga. Koža, kde sa droga pichá, začne hnisať a môže spôsobiť fatálne komplikácie, ako je sepsa, teda telesná reakcia na infekciu, kde telo útočí samé na seba, alebo nekróza, odumieranie buniek. Úmrtia medzi používateľmi krokodíla sú výrazne vyššie než pri iných opioidoch. Mnoho ľudí zomiera hlavne na spomínané komplikácie ako sepsa, nekróza a účinky dlhodobého užívania tejto drogy. A aj keď je krokodíl extrémne návykový, závislosť sa môže rozvinúť už po niekoľkých použitiach a práve preto je krokodíl najnebezpečnejšou drogou na svete.